Poznáte rozprávku o troch prasiatkách? No, ktorý dom vyhral? A zamysleli ste sa niekedy nad tým, že aj materiál, z ktorého staviate váš dom, môže byť investíciou? Ak náhodou nie, poďme sa na to pozrieť spoločne. Ja sa volám Vlado Voštinár a spolu s realitným expertom, magistrom Martinom Lazíkom sa pozrieme na tehlu ako na investíciu. Pán Lazík, dobrý deň vám prajem. Takto som vás zobral do takéhoto štúdia, aby ste videli, čo bude v budúcnosti na predaj. Pekná tehlová, kvalitná stavba. Ale áno, ale podotýkam, že možno bude na predaj a kedy nie je isté. Škoda. Mimochodom, keď už sme pri tom, pýtajú sa často klienti, s ktorými prichádzate do styku, z akých materiálov je stavba? Je to jedna zo základných otázok každého klienta, ktorý príde na obliadku, tak sa pýta, z čoho je stavba postavená, z akých materiálov. Veľmi to posudzujú a pýtajú sa to aj pri bytoch, aj pri rodinných domoch. A keď im poviete, že tehlá, reagujú lepšie? Tehla je, by som povedal, hneď prvý bonus tej nehnuteľnosti. Keď poviem, že je to tehlová stavba, kvalitná, tak sú hneď nadšení, pretože častokrát chodia klienti po miestnostiach, po dome alebo po byte a klepkajú si na steny, že z čoho to je urobené. Oni to rozoznajú? Tak neviem, či sú takí audiofili, že rozoznajú kvalitu tehly alebo niečo podobné, ale samozrejme rozoznajú, povedzme, drevostavbu alebo inú od tehly, to sa dá počuť, alebo povedzme sadrokartón od tehly. Takže ako náhle to vydáva ten správny zvuk, tak sú nadšení. Prečo ich tak poteší, keď je to tehlové? Tak traduje sa určitá viera v tehlu, ako keby. To znamená, že veria v to, že tá tehla je vyššia hodnota, má lepšiu trvácnosť, vyššiu kvalitu a sami klienti to preferujú. Oni to proste s tým prichádzajú, že chcú tehlu. Keď sa bavíme o následnom predaji, myslíte, že tehlový dom sa lepšie predá alebo byt? No práve z týchto dôvodov, pretože všetci klienti do určitej miery preferujú tehlu. Tak pri bytoch sa hovorí, že či je to panelák alebo tehlový dom, tak hneď vedia, že panelák je trošku horší ako povedzme ten tehlový dom. A takisto pri rodinných domoch, keď je to drevostavba alebo nejaký montovaný dom, tak má v ich očiach nižšiu hodnotu ako povedzme práve tá tehla. Vnímajú tú tehlu skôr ako kvalitu bývania alebo následnú investíciu? Aj sami pre seba, čiže kvalita bývania, pretože veria viac tej tehle, je bezpečnejšia a tak ďalej, má rôzne benefity. Ale zároveň, keďže je preferovaná tehla na trhu, tak aj z pohľadu toho budúceho predaja je to veľmi dôležité, pretože sa ľahšie a rýchlejšie predávajú takéto tehlové domy. Jasné. Lebo vcítim sa do pozície nového majiteľa, ktorý mi to predá po rokoch, že ten dom mi ešte roky poslúži. Tam samozrejme aj po 40 rokoch, keď predávame povedzme rodinný dom, tak už môže byť do určitej miery vybývaný. A ja by som sa ešte zastavil pri tých investíciách. Viete, lebo ľudia si postavia svoj dom z kvalitných materiálov, on má nejakú investičnú hodnotu, ale ja z nej v úvodzovkách nemám nič, pretože ja v tom dome bývam. Viem, že je to hodnotné, ale nevyužívam tú investíciu. Má to pre mňa ešte potom v budúcnosti nejakú hodnotu? Viem tú investíciu ako keby z tej stavby potom ešte zužitkovať, nejako dostať? Áno, samozrejme. A pokiaľ mám vlastné bývanie, ktoré som si kvalitne postavil a povedzme dostávam sa k dôchodkovému veku, tak práve tu prichádza na radu povedzme možnosť využiť tú investíciu, do ktorej som ja investoval povedzme pred 20-30 rokmi. Ale ako? To je to, čo ma zaujíma. Napríklad to je reverznou hypotékou. To znamená, že ja dostanem za ten dom, ktorý som kvalitne urobil, od banky peniaze, ktoré môžem využiť povedzme vo svojom dôchodkovom veku. A že ten dom ako dám protihodnotu? Je protihodnotný, je založený v banke a samozrejme tie peňažky potom dostávam ja ako klient tej banky. A čím je kvalitnejšia tá nehnuteľnosť, lebo samozrejme po 40 rokoch alebo koľkatých rokoch už by tá nehnuteľnosť mohla byť vybývaná. Ale vybývaná v zmysle interiéru. Interiéru, ale samozrejme aj morálne vybývaná to, že by som chcel robiť nejaké dispozičné zmeny. Chcel by som, povedzme, urobiť nejakú kompletnejšiu rekonštrukciu, kde práve pri tých tehlových domoch sa to robí ľahšie a je tu väčší priestor, povedzme, robiť dispozičné zmeny. Častokrát, keď sa predávajú staré rodinné domy, nemusíme chodiť ďaleko, predávame staré rodinné domy a klient si povie, no tak tunak to má hodnotu tej hrubej stavby. A tá hrubá stavba, to je práve tá tehla. To je tá nehnuteľnosť, do ktorej som ja investoval, povedzme, pred 30-40 rokmi. Inými slovami, ak sa bavíme o reverznej hypotéke, banku zaujíma materiál, alebo bude prístupnejšia, keď bude vedieť, že ten materiál je naozaj kvalitný? Bankári to majú veľmi dobre spočítané, čiže kvalita materiálov a aký materiál bol použitý pri výstavbe, samozrejme ich veľmi zaujíma, pretože je to
ich investícia, ktorá v budúcnosti musí mať stále udržateľnú hodnotu. Kedy to zhruba môže prísť na Slovensko? To je otázka možno 3-4 rokov, keď to plnohodnotne príde na Slovensko. Takže ak sa bavíme o nejakej kvalite výstavby technologickej, po 40 rokoch to asi ohodnotíme ťažko. Tak. Ale ten materiál, ten vieme posúdiť stále. Áno, tú kvalitu výstavby sme ohodnotili pri 5-6 rokov, to, či tam zatekalo a tak ďalej, či boli nejaké procesné problémy, ale po tých 40 rokoch sa ukazuje kvalita toho materiálu, aký sme zvolili a teda, že či viem, povedzme, pokračovať ďalej vo využívaní toho materiálu a povedzme povedať si, že už mám odinvestované to, čo som pred 30-40 rokmi urobil, lebo mám kvalitnú tehlu. Mňa tak ešte zaujíma, že aj rýchlosť predaja. Pri predaji samozrejme rozhoduje, ako kvalitná je tá stavba, nielen o materiáloch, ale aj ako bola urobená, čiže procesy, či boli urobené a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme, ako náhle dobre nastavím cenovku pri rodinnom dome, tak mám vyššiu šancu predať rýchlo a za dobrú cenu tehlový dom, ako povedzme nejaký iný. A toto vám povedal realitný expert, pán Martin Lazík. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za rozhovor. Niektoré domy sa predávajú iba preto, aby sa mohli zbúrať a časom postaviť nové. Pri cehlových stavbách sa toto deje iba zriedkavo. Noví majitelia v nich vidia istotu, hodnotu a trvácnosť. No, to sa časom nemení. Ak teda vnímate dom ako investíciu do budúcnosti, je dobré vedieť, čo od neho očakávať. Dom totiž nie je iba strecha nad hlavou. Otázkou je, z čoho bude ten váš.